Takže čo ľudia, vás to môže videa, je to video od Gamoša a ako sa dáva do Minecraftu texture pack. Takže ja už jeden mám. Za chvíľku pôjdem na server, musím odzať toto video, takže pôjdete na jednu stránku, ktorú dám do popisku videa. Môžete ísť na inú, to je hociakú. A proste musíte si stiahnuť texture pack. Takže texture pack záleží aké máte, ja si stiahnujem 64. Toto cestičky sú úplne dobré, ale to musíte mať veľmi dobrý Minecraft. Takže ja stiahnem nejaký simple pattern, ten sa mi nepáči. Asi tento. Nemusia mať firmy iba keď obchádzajú dane, ale aj keď ich optimalizujú. Na čo by si mali dať pozor? Pôjdete sem dole a 1.5. Takže si stiahnete toto, Mediafire. Na čo by si mali dať podnikateľia pozor pri optimalizácii daní? No, hovoríme o veľmi takej širokej téme. Mali by si dať pozor na to, čo hovorí legislatíva a mali by si dať pozor na to, ako sa mení aj politiku ohľadne vyberania daní. Jednou z veľkých tém je agresívne daňové plánovanie, čo je agenda na úrovni Európskej únie, ale nielen Európskej, ale je to globálna záležitosť. To, čo platilo včera, neplatilo dneska. Tie optimalizácie, ktoré v minulosti ak chcete tento, tak takto napíšem do popisku videa. A Minecraft skiny, keď chcete vedieť, spravím to v ďalšom a je tu aj skin, takže spravím ďalšie video a môžete si ho vyrobiť. Čo sa rozumie pod týmto zneužívaním práva v oblasti daní? Niektoré výhry, ktoré budem a niekomu spravím tento skin. Tento skin niekomu idem spraviť, neviem komu, ale tak to bude vyzerať. Som si to aj naplánoval, alebo keď budú dvaja výhercovia, jednému dám to a jednému dám toto. Fucking. Takže vyzerá takto. Alebo keď bude chcieť, tak našemu výhercovi dáme spoločne nedám. Ešte si tu škašem. Áno, toto. A keby to bolo ďalšia náhodou, tak tento skin. A dobre, to je všetko. Zatiaľ. Čo už máme? To vidíte, to je ten texture pack. Texture pack. Tu budete mať asi fotku texture packu. Takže nie. Antices. A to potom budete vidieť. Takže teraz tam napíšete lomeno app.data. Tak, enter. Ja to mám, vy by ste to mali dať úplne hore, ale ja to mám dole. A to je, že texture pack a takto. A točka, nie toto, ale vložíte, celé to tam vložíte. Dáte Minecraft, sa vám to zapne. Čakajte chvíľku. A nachádza sa ako aj špecifický druh trestného činu v trestnom zákone. Tento spácha daňových podvodov. Čítaj. Tak, a teraz dáte možnosti, alebo je tu na balíček textúr a máte tu ten texture pack full, found, heavy, a tu sa vám zmení teraz, počkajte ho, tak sa nám to načíta, dúfam, že nespadne. Tak, a je to. Takže ja pôjdem na server a ukážem vám ako to tam vyzerá. Z takého laického pohľadu rozdiel tej intenzite konania toho podnikateľa a v jeho ďalej, čo som chcel. No a to je asi všetko. Tak toto vyzerá. Fuj. Mám na tom si sa pekať to vyzerá trošku dobo, ale... Vytvára teda táto doktrína zneužitia práva aj nejaké neistoty na strane podnikateľov? Určite áno. Pre tento diel by to bolo asi všetko, takže ja sa s vami učím čaute, alebo pre tento, ktorého čauko.